Našim spoločným cieľom je mať krásnu záhradu, cítiť sa tu dobre, ako vraví. No, vyzerá to tu ako na boisku. Toto ohnisko zmizne, pribudne tam pekný záhon, no a zmiznú tu aj stromy. Niektoré plochy dostanú inú funkciu. Čiže eliminujeme, odstraňujeme. Oživíme, ozeleníme a doplníme sem farby. Nová záhrada. V nedeľu o 15.55 na Jojke.